Dobré ráno, teda už je obed, ale nám to nevadí, pretože sme na holiday. Ako môžete vidieť na záberoch, počasie máme dobré, more celkom pokojné. Veľa ľudí robilo bordel v noci, ale to nám až tak nevadí, lebo my sme dobre spali. Že, pán doktor? Ja, jasne. Teraz sa skúšame dostať nejak do vody. Je tu aj akvapark, ktorý je platený, ale nie veľmi drahý. Ale sme len dvojata, že sa nám velice nechce. Ale to je jedno. Je tu fajne. Čo vám budem rozprávať ešte? Možno len toľko, že dnes večer nás čaká tiež bohatý program. Zo včerajšieho sme boli natoľko unesení, že dneska prinesieme snáď viac reportáž. Lebo tak to je, tak to má byť, tak je to správne. Zatiaľ končíme.